Kde bolo, tam bolo. Bolo raz malé dievčatko. A dievčatko malo starú mamu. Dievčatko bývalo v dedine, stará mama v neďalkej hore. Stará mama uplietla raz svojej vnučke červenú čiapočku. Čiapočka dievčatku tak pristála, že každý, kto ho k nej uvidel, sa pýtal. Červená čiapočka, kde ideš? Červená čiapočka, čo nesieš? Dievčatko sa s každým pekne porozprávalo. Preto ho mal každý rád. Aj toto meno mu dávali len z lásky. Napokon ho nik inakší nevolal, len červenou čiapočkou. Raz mamička povedala dcérke. Červená čiapočka, ochorela nám stará mama, zanesieš jej obed. Červená čiapočka poznala dobre cestu k starej mame. Neraz jej už niesla čerstvý chlieb alebo mlieko. A stará mama vždy mala pre ňu nejaký ten cukríček. Mamička donesla košík. Pokladla doň kastrolíky, hrnček, chlieb a ovocie. To všetko zakryla obrúskom a podala dievčatku. Cestou sa mi nikde nepristavuj, napomenula dievčatko. Nie, nie, pôjdem rovno k starej mame, slúbovalo ono. A tak si ide červená čiapočka chodníkom hore. Ide, ide, stretne ju vlk. Ona nevedela, aký je vlk zlý. Pekne sa mu poklonila. Dobrý deň, vlčík. Dobrý deň, červená čiapočka. Kdeže ideš, kde? No, ochorela nám stará mama, nuž nesiem jej obed. A kdeže ti býva? Spýta sa vlk. A už v mysliku je zle nedobre. Tu v hore, v malej dreveničke, odpovie červená čiapočka. Vlk sa jej na všetko o starej mame povypitoval a myslel si pritom. Hehe, najprv zjem starú mamu, potom mi túto čiapočku. Od spokojnosti sa oblízal a nahlas povedal. Pozri, koľko tu kvetov. Natrhaj z nich starej mame. Mamička dievčatku prikázala nikde sa nepristaviť. Ale či by to bol hriech natrhať kvetov? Akú radosť by spravila starej mame? A lúčka je ozaj samý kvet. Biele krále, červené klince, belasé zvončeky. Červená čiapočka položí košík na trávu a ide trhať. Vlk sa ticho vytratil. Červená čiapočka hľadá kvety, trhá zvončeky, nezávudky a ide čoraz viac hlbšie do hory. Vlk, ktorý hľadá domček, ho nakoniec našiel a zabúchal na dvere. Kto je? Ozve sa stará mama z vnuky. To som ja, červená čiapočka, nesiem vám obed. Hlási sa vlk s hlasom tenkým, ako len vládze. Stisni v kľučku, bambuľka, veď dvere vôbec nie sú zamknuté. Vlk vošiel dnu a stará mama ležala na posteli, pri okne. Vlk na ňu skočil a ham! Už starej mamy nebolo! A hlavu si uviazal jej čepiec. Okno nenápadne zastrel a lahol si do postele. Červená čiapočka dotrhala kvety a konečne našla cestičku k starej mame. Prišla pri domček, zaklopala. Stará mama, otvorte, nesiem vám obed, to som ja, červená čiapočka. Stisni len kľučku, bambulka, dvere nie sú zamknuté. Napodobnil vlk starú mamu. Červená čiapočka vošla dnu a v izbe polotma. Ide s košíkom k posteli, vidí slabo, ale i tak sa jedá, že nestará mama je čudná. Díva sa na ňu a zrazu povie. Joj, stará mama, aké vy máte veľké uši. To preto, aby som ťa lepšie počula, zauhlal vlk. O chvíľu dievčatko zas povie. Joj, stará mama, ale vy máte aké veľké oči. To preto, aby som ťa lepšie videla, zauhle vlk zase. A prečo máte také veľké ústa? To, aby som ťa ľahšie zjedla, povedal vlk a ham, už je čiapočka tam. Ej, to bola hostinka, povedal vlk.
Pohľadkal si plné brucho a rozvalil sa na perinu. A o chvíľku chrápal. Našťastie šiel okolo horár. Bol to veľmi dobrý sused starej mamy. Keď už bol pri dreveničke, vidí dvere do korana a zdalo sa mu, že dnu kto si drevo píli. Vojde dnu, pozrie na posteľ. A len ho tak myklo. Hneď ten vedel, kto je v čepci. A vedel aj, čo sa to tu stalo. Mal však výborný nápad. Vzal zo stola nožnice a nastrihol vokový brucho. V roztrižku sa pohne noha v žltej topánočke. Horár chytro strihal ďalej a naraz hop! Vyskočilo odtiaľ červená čiapočka a za ňou i stará mama. Oh, ako tam len bolo dusno, povie červená čiapočka. A od radosti, že vonku vyboskávala milého ujka na pichľavé fúzy. No a starej mame hneď choroba prešla. Dlho sa ani nemuseli radiť a všetci traja nanosili veľkých skál. Skály šikovne povkladali vlkovi do brucha a brucho poriadne zašili. Potom sa pokryli a dávali pozor, čo bude vlk robiť. Onedlho sa vlk zobudí a zívne. Zafučí. Ale som sa nezobjedol. A smedný som. Taký smedný. Musím ísť rýchlo ku studničke. Fučiac sterigá sa z postele a ide. Za ním ticho horár, stará mama a červená čiapočka. Vlk nevládze. Čo krok, to sa mu podlomia nohy. K studničke sa len pobiedi dovlečie. Nachýli sa. Smedno začne piť a naraz. Vlk padol do studničky. Ťažké skaly sa mu v ruchu prevážili a stiahli ho až na samé dno hlbokej studničky. A vlk sa utopil. No a horár, stará mama a červená čiapočka si vzdychli úľavou. A veselo s úsmevom na tvári sa vrátili domov. Potom zaznel zvonec a rozprávky bol koniec.